Bol raz jeden hustý les a v ňom býval veľký pes. Pojebal on všetko hneď, tak volali ho črevojeb. Ohrozoval dedinu, kde trpkal miestnu spodinu. Vyjebával ho plesákov, odkusoval im o vtákov. Dedina už búri sa a chcú zajebať toho psa. Zavolali horára, čo pretiahol raz somára. Pojebal aj stádo kráv a bál sa ho tu každý brav. Ten horár bol uchylný a mastieval si v kuchyni. Horárovi v trenkách straší, na rytimu porast raší. Všetci ľudia mysleli si, že horár je správny lovec. Zabudol som spomenúť, že znásilnil aj stádo oviec. A tak horár vydal sa nájsť toho psa črevojeba. Kým mu nepojebeli, dovtedy mu to spávať nedá. Po 2 dňoch sa oni stretli, z očí v oči stáli tam. Horár mal 2 kokoty, ale to bol len očný klam. Horár sa s ním naťahuje, prstom jebe mu ventil, ale črevojeb je bystrý, cudzí kokot zavetril. Črevojeb, kokot, vetrí. Horár má gec na svojom svetri. Črevojeb už terí zuby, kokot dere o trávu. Lenže horár kokot starý ostrom jebol si hlavu. Črevojeb už po ňom skáče, chce mu kusnúť do pasa. Ale čo sa to tu deje, celá zem sa otriasa. To horár len ten svoj kokot z nohavíc on vytiahol. Keď sa črevojeb pamätal, pretiahnutý už aj bol. A tak je to dedina konečne už slobodná. Možno bude naďalej, ak to všetko pán Boh dá. Cecky, piče, rite, kokoty, chcem vidieť, jak stojíte. Za dedinou v malom domku, kde nič dobre nepočká, žila jedna stará kurva červená čiapočka. Žilo sa jej celkom dobre, večer zažila paše, hodili si pri nich piče veľkoštetkou na flaše. Žrali, pili, fetovali, chrumali aj algénu, potom vo sne vydávali 3-metrovú cicinu. A v tom nudnom položení želali si chlapčiska, čo by ich hneď otrčili tie smradlavé pičiska. Nikto však tým neprichádzal, iba vietor z komína, občasova zahúkala, potom prišla novina. Stará materská pávati na smrteľnej posteli, krikol na ňu drevorúbač, len tak letmo od dverí. Dobre tak vraví stará, nech jej skape babička, veď červená čiapočka je jediná dedička. Zase budú prachy na chlast, drogy, cigara, nech tú kurvu nakazenú čert s kokotom rozpára. Nabalila mamka košík pre červenú čiapočku, má tam dobrú medicínku, mrkla na ňu po očku. Má tam vapno, sodu, arzem, leté piče, zonta 3, prehodí si hore piču, nenarata, raz, 2, 3. Vyrazila horou čiernou s košom plný dobroty, len čo sova zahúkala, už si srala na pety. To nebolo ešte všetko, čo ju cestou čakalo, ozvalo sa z hory vytie, to ju strašne lakalo. Bol to vlčko mrduchtivý, stará mrcina, prezývaný v celej hore veľká cicina. Nebolo mu práve dobre, nemal dobrú náladu, vajčiska mal naježené ako kodaš po bradu. Stoj ty hajtra nakazená, dole kalhoty, budeme mať celý večer veľa roboty. Pičisko ti poprevriacam celú na ruby a potom ti ten kokotisko vrazím celý do huby. A už sa vlčko na ňu rezko vracia, keď tu ona narušlivo chňap ho za vajcia. To sa karta otočí, vlčko oči vyvalí a ona si ten kokotisko vrazí celý do huby. Vrazí si ho dnuka, aj so sírom, vlčko do nej strieka. Kajac, gejzírom, umrdám ťa vlčko, takto naňho volala, zostane tu z teba iba suchá mŕtvola. Vajec má už iba šupu a z kokota opratý, nedožil sa chudák rana, leží si tam skapatý. A tá kurva nakazená stojí nad tým bojiskom, cecky ostrom otiera si piču tým poliskom.